zahájené v metre. Našli svoju cestu v metre. Vypracujeme auto. Spolu hladko. My. A Bože. Kokoťak. Neviem, koľko je to hrdí. Aj nech mám aj ja na celý rok. Musela frička je zonou, s pičovinou. Možno. Cenníkom. No, ne, Ale koľko mal cenník. denník, no, denník. Aj. Denník. Daj, poď niečo, daj. No, no. Nechá mi sa. Ďalší autobus. Takže dáme si šampanské. A Dáme si šampanské. dúfam, Dobre, čede. budeme mať celý deň. No, ideme na kompu a presne pred nami povie si pak, že stojte už ďalej. Vtedy nám povie, že mňa to jeden do piče vyjebá, musíme do toho do piče. Keď mi povie, že do piče, ideme okolo. Natlač sa tam. A ja si aj keď povieš, že nie. Na ten chvost. A to nám je niekde. Točíme na pohotovosť. Na to mám nohu. Za nami to už nezmestí určite, jasné.